Štartujeme, 2 žetóny, dedo pozor, nech nešupneš dole, bojím troška. Nie, už si nešupol nič. Ja viem. Paťáci a maťáci. Tak, máš. Ne, lebo by sa určite mohlo. Nejde mu to tam. Sa to tam nedá strčiť. V určitom úhle to musíš. Budú tam mať pomoc, babi, neboj sa ty nič. Však nech na to tam je, fešak, ne? Chlapi, Startujeme. ideme. Hello. Babi, nech moc radšej nekývajú. Nech sa nevysypú. Nechám nejaký zvuk, vieš. Andiamo. Bežíme. Dobre, babi. Až taký zvuk ten zase nepotrebujeme. Moja láska šťastná. Dôležité je, že on je spokojný. Dedo, pridaj! Ideme do zakruty. To bolo veľmi nepríjemné, keď som bola tak nahnutá. A mala ešte, jak ich šupla. No? Fešula, nevadí. Timi! Teraz tak kúka. Bum. Maminka zatlačila. Timi, ideš? Timino? Haló? Timo? Hello? Áno. Aj toto budeš musieť posekať, lebo tým, že dokola to sa tiež dosť ťažko točí. A už je hotovo. Miláčiky naše. Ahoj, Timo. Timi. Čaves.